Tak vy tam máte vlastne repliku, môžem to nazvať, že replika asi, alebo duplikát tých slôch Jana Pavla z Levoče. Majstra Pavla. Majstra Pavla z Levoče. Už som ho premenoval na pápeža. Takže Majstra Pavla z Levoče a tam sú naozaj tie veľké, sú obrovské, to je hádam 3-metrová socha a to si viem predstaviť, že v tej dobe prenášať musel byť akože celkom problém. Aj dneska. Áno, ja ešte tak, aby sme nemietli divákov, tak to sú jediné repliky, ktoré máme na zámku, ktoré vyšli vlastne z toho kontextu, prečo vznikli v čase reštaurovania celého oltára, teda originálu a teda v rámci toho reštaurovania sa potom takto experimentálne urobili v polovičke 20. storočia aj repliky 3 ústredných postáv a potom odliadky súsošia, poslednej večere a vlastne krídla oltárne, ktoré potom, hlavne teda tie ústredné sochy svätého Jakuba, to treba povedať, že to je oltár svätého Jakuba, najvyšší drevený, neskoro gotický oltár na svete, 18 metrov 62 cm. Vieme tento údaj, lebo údaje návštevníci chcú čísla častokrát, takže toto je číslo, ktoré im vieme povedať. A fascinujúce číslo. To je obrovský. Je to naozaj, to gotické umenie je obdivuhodné, čo dokázali ľudia vtedy vlastne vytvoriť a mali potrebu to tvoriť. No a práve tieto ústredné sochy z oltára svätého Jakuba potom reprezentovali Československo na svetových výstavách, napríklad v 60. rokoch. Ale táto kopia. Áno, kopia. Určite. Originál gotického diela je najlepšie, nech stojí na jednom mieste. Nechytať sa, nerozoberať. Neprenášať. To 500-ročné drevo má svoje muchy, polychromia, čo chcem upresniť, je vlastne farba. Ano. To sme v rámci rozhovoru prišli na to, že to znie tak veľmi cudzo. Ano. Takže vlastne tie sochy, ktoré aj sú také, že už ich vidíme ako drevené, že len to čisté drevo, tak oni boli vždycky namalované. Áno. Takže hlavne sa snažia aj reštaurátori zachovať tú farbu v čo najväčšom rozsahu na tej soche. A tam bola ešte jedna taká zaujímavosť, lebo keď prídeš do tej Levočej, prídeš pre ten fakt, že obrovský oltár, tak ti povedia, že jeden z tých apoštolov, že je vlastne ako keby zobrazuje Pavla... Bože, stále ide ten Jan Pavel, toho majstra Pavla z Levoče, že ho zobrazuje. A v podstate na tom naozaj, že obrovskom oltári, ten človek, keď sa na ňo tak pozrie, tak ho vidí, ja neviem, možno, že z 10-15 metrov nemá šancu si ho pozrieť, ale u vás ho vidí naozaj, že zblízka. Áno, to súsošie je vlastne umiestnené v predeli toho oltára. Je to socha, ktorá je vlastne vzadu. Zakrývajú ju iní apoštoli. Takže áno, nie je to úplne vidno. Takže v podstate tu je taká pridaná hodnota, že síce na zámku vidia ľudia repliky. Repliku? No, repliky, lebo ich je viacej. Ale to ten ako jeden áno, oltár. dobre. Ale má to tú pridanú hodnotu, že si tu môžu pozrieť, ako to vyzerá vlastne detaily a podobne, lebo naozaj tie repliky sú veľmi, veľmi verné. Akože vedia tiež veľmi veľa vlastne povedať návštevníkovi, napriek tomu, že sú to repliky. Tam keď by takto ho hľadal, tak má takú čiapku zvláštnu, čo vtedy v tej dobe nosili tesári. Áno, rezbársky majstri. Áno, to je dôležité, na spíši. Áno. A ty si mi vravela, že ešte sa to vedela podľa toho, že keď sa vtedy to robilo, tak už bol pán v rokoch. Áno. Tak už